$1. A práve to je tvoja šanca. Ukáž, že na to máš. Tým Európy 2 čaká na výzvu. Next Gen Expo 2011. Next Gen 12. a 13. novembra Bratislava. Maximum zábavy iba z Európy 2. Maximum zábavy! Maximum muziky. Európa 2. Falošná skromnosť sa nenosí. Počiakni svoje jado šperkami a hodinkami zo siete pre klenoty Aurum. Svet briliantových zlatých strieborných a oceľových šperkov, hodiniek a šperkov svetoznámych značiek ako Gucci, Emporio, Armani, Diesel, Tommy Hilfiger a mnoho iných je tu pre teba. Počúvaj Afterparty na Európe 2 a vyhraj značkový šperk v hodnote €100. Jagala Afterparty s klenotami Aurum každý pracovný deň od 31. októbra do 11. novembra. Povedz o sebe viac. Veď šperky nie sú hriech. www.klenotyaurum.sk. Zľava na bundy pre celú rodinu. V CAA získate 25% zľavu na všetky bundy, kabáty